Predstavte si pokojné ráno, spev vtákov a výhľad na vlastnú záhradu. Vítam vás v Preselánoch. Či už hľadáte víkendovú chalupu alebo trvalé bývanie, ste určite na správnom mieste. Tento dom prešiel kompletnou rekonštrukciou. Nájdete tu útulný interiér, ktorý spája vidiecký šarm s moderným komfortom. Nové podlahy, kúpeľňa, elektrika, kúrenie, klimatizácia, všetko hotové bez ďalších starostí. Preseláni sú pokojná obec s výbornou dostupnosťou či do Nitry alebo do Topolčian. Pozemok ponúka možnosti na pestovanie, na oddych, detské ihrisko alebo záhradný grill. Ak hľadáte miesto, kde je život pokojnejší, vzduch čistejší a je tu božský pokoj, práve ste ho našli. Zavolajte mi, rád vám toto miesto ukážem.